Vidíš, už tu lietajú, jak one. Podložiť. Áno. Myslíš niečo, prosím ťa? Tie noviny si bobka staré. Nemám Či si toto sú všetko nové? Tu máš. A tajničkové. Ja počkaj, a toto? A potom zašmykneš a udrž. No možno, babka, ale nemáš tam upolovací? To by som nehal tak od... A tu bude umývať? No, ináč dobre. Všade bude umývať, Tak všade. budeš? No dobre, ale to poriadne poumývaj. Hole. No. Ty A tým nie. To nie, radšej iba týmto. Si mu mal čo? Ondrik ti ukázal. Akože? Tak akože iba. Tak chodí si schody pomývať. No, ešte si namoč. To zabudol kúsok. Tam je taký otvor. Kurec sa vypekal. Dvoch A nebal si sa ho? bal. Bál? Trošku Čo si iba. neposlúchaš, keď si sa ho bál? Lebo iba zlé deti sa boja často. Sa musia báť, aby ho... Hrajú rok. No, nechceš sa čertovi do pekla. Už keď budeš poslúchať, tak nepôjdeš čertovi do pekla. Jasné, že nie. A ideme zaspievať? No poď, zaspievajme oslavencov. Máme tu nejakých oslavencov. Máme aj tortu. Fakt. Jaký oslávencov. No ešte Sveťke raz zaspievame. Raz. A Robko mal tiež narodeniny. Zajtra bude mať, nie? A oslávencom som Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Robko, veľa šťastia, zdravia. No, Pali, ešte Ďakujem. Ešte ktorú? Si unavený? Počúvaj, No čo? poď ešte raz, dobre? No poď nahlas, pekne spievaj. Ty vieš tak krásne. Aby sme sa videli potom na kamere. Vieš. A ešte vieš aj ktorú, že happy birthday, či ako to? Nie, happy birthday. No. Ale daj. Za chvíľku. Tortu chceš? Tak ešte raz Tak ale zaspievaj. musíš poriadne spievať nahlas. No daj nahlas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milé Robko. Happy birthday to you. No ďakujem. Tak aby si sa nemykol, ja mu to umýval škody. To je krásne. Ty čo robíš? Obriš, no, poradne. Prštekom. To máte Dáme ten krém. Tam z toho krásne, odrizni normálne. No, všetko také dlhé. No, vidíš to. Dobre? To bolo také dobré. To je taký. Máš nožtek? Ukáž málo. Čo to má? Hádaj, čo to mám. Aspoň do boky. Čo to mám? Čo to je? No nevieš? Aj ty si to mal. Nakreslil. Kto mi to namaloval? Kto to tam bol? Ten zelený. Zelený. Ešte. No daj. To je pekné s tými veľkými topankami. Tá ona brána. No, neviem, či ho už nezobudila. Koho? Peťka. Jak to ale nie je úplne kari. Kari nie je korenina. Kari je zmes korenina. Ja to je úplne, keď dáš kari. Jak to tak vonia. A že toto kari potom čo Ale to jaká môže je? mať. To to asi nemusí Tá, tá ísť, ale väčšinou. to tam môže. Či tak, aby si No, ho len nemusel pomere, že koľko dvíhať, dajú takú ťažkú, kulku, tak sa to tak na koliečkách posunie. Kari. Aj tak to je. To asi nie na také odražanie, lebo to by ti asi... Iba keby si sadka s Ričkou Ohol. možno. No, To si asi neviem. Nie, paričky, nesadaj. aby sme to nepokazili.
Toľko, už dosť. Počkaj, už budeš mať takú. Aký si učubraný. Stačí. Tatínko ti môže priniesť taký stolček tu do tejto miestnosti. Áno. Ako tam máš rybu? Ukáž. A ty máš aj nos, oný chytený. Ako máš rybu? Aha, so sezámom. A to už kombinuj. Ako mačičku. Ako majú deti radi. Ďakujem. No to je kombinácia, bude oné. Sigo si dá teraz tortu, niekto nenakladá zbytočne. Nie. Pali, môžeš si chcemi sadnúť, toľko. Tu to máš strážiť, lebo tam sa ti bude lepšie. Poď. Pali. Palčeš, ty tu si sadneš? Dobrú chuť. A servítky boli. Len... No, ale potom máme aj také uhorky. Taký šalát, vieš. Aký to máš šéf? Zatiaľ ti dám na bok. Si daj na druhú stranu. Umýval. Už sa usušila. Čo sa osušila? No, už sa odparila. Kde? Kde? Do vzduchu. Ale ona mi povedala, že no, lebo Ešte tu dajte. Ešte tu dajte. Tu jednu. Dobre? A sade. Rady. Nazdar. to je známa deka, nie? Každý havinko. Jaj, dobrý deň, môžem si to u vás láhnuť? Môžem si tu láhnuť? Prosím, zase vyznúvam sa, počkaj. Mám tam tie šlapky. No, moje. Ja mám podobné. A keď ja zdvihnem zadok, tak ti zvalím dom. Ja tu nezmestíte, máme aj dinožaurov. Ahoj, ako sa máš? Dobré ráno. Príde táto, čo sa bojíš. Pozri. Taký opečený. To si môžeš aj do kečupu namočiť. Ešte skôr. Chceš behať? A ideme cikať? Peťko, ideme cikať? Kde sú to? A poďme tu idem dávať. A dá si dávať. No je zlato. A ty ďalšie. Ale máme ďalšie zvieračko. Ale ďalšie. My si robíme takú skupinovú. Teraz zase video. Aha, ja. Dáme to panočku, potrebujeme.
špagetti. Čo je aj s veľkou. Len z roku. Musím povedať, že ja aj tak nechcem byť hokejista. Ja budem... Násilne. Peťo. Pôjde máš, ja by som mať zohľadu, nie? Takto to chcem. Takto? Môžeme tu, no. Taká blblamstina. To sa ešte trošku Blblamstina. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, you Že, Alinka? Potom keď zájde slnko, ešte nám chuť príde. Daj si tam poskúšať. Tam ti určite. Číka vodička. Daj si trošku prsti. Tak. Jaj. Ideš poumývať schodíky? Pod schodíky poumývať ideš? Tak, krásna. Babu. Babu. Jaj. Pozri, baba. Alické ide? No. Boli ťa noha? Alické, však to je tvojej mamine niekto venoval. Boli ťa Za noha? prvé vysvedčenie. Daj, mňa boli noha, daj mne. Mamina. Že nie, Daj. Mamina. A tu mám také žlté tykadla raz. Ty krivicu, no. Čo sa je to? Kde? Čo tam je? Čo tam je? Čo to je? Diera. Diera. Tam spínka. Diera. Pušťajte! Púšťame. Nejde to. Nejde, naozaj. No a Peťko má vysuté topánky. Počkaj. Máme takto, aby to nešlo tak divoko. Tuto budeš, dobre? Tuto trošku. Aby na tie dlhé cibulky nešlo. Hori, idú hasiči. Hori, oheň zasiči. Pali. Čo? Jo. Tak hasiči poriadne nahlas. Riadny rámus robia, nepamätáš sa? Hori, idú hasiči. Hori, idú hasiči. Hori, idú hasiči. Hori. Oheň zasiči. Teraz Peťka. No, teraz tak trošku Peťa. Mám. Daj mu trošku do ruky, chytiť aj jemu hadicu. Nech on vie, aké to je byť požiarníkom. Čo to robí? No daj trošku aj Peťovi chytiť tú hadicu. Ale budem pomáhať. Výborne. Super. Zasíš. No, to prosím ťa poumývaj poriadne, to by som si chcela zobrať. Treba to umyť. A ja som to umýval. Môžeš si zobrať aj tú tvoju handričku. Aj týmto môžeš poumývať. Ako sa voláš? Ako sa voláš? A ja chcem pozrieť, povedz. Ako sa voláš? Peťo. Eroha. V takej rade, tak nás Ahoj. No je to. Kto to je? To je moje. Čo je to? Nie, to... Kde nemáme oné? Radne. To je u babka ho... Uprav si účes. Aha, pozri sa. Uprav si. Radio.
Však to modré. Očeš sa. Ja čo už mám. A kde máš uško? Som ho pustil Kde máš kuchyni a uško? hrálo mi one. Áno. A očko? Kde máš očko? Aha. Aj nožtek máš? Aj rohu má? Ja mám. 10. hrali či o 11. Zazvoň mu. Tak som Má uško? Aj uško? Ešte? Na niekom treba. No. Ukáž mu čau. Ukáž mu čau. Čo, Zlatko? No? Na ne, keď položíme mestie. Zatvoríme ho? Zatvoríme a otvoríme. Pozor, pozor, Pálko. Hop, lebo ťa buchne. Ja. A ešte. Výmena. Výmena. Počkaj, ešte takto. Nehaj oného, brata. Stop. Od večera do rána muzika nám vyhráva. A ja pijem len z plného pohára. Do rána muzika nám vyhráva. Spravím tak, aby si mal A ja pijem